Ideme na to. 3, 4. Takže je to tu veľké žrebovanie o neuveriteľné ceny, ktoré máte možnosť teraz vyhrať. Stačilo poslať Vilonať 789. 5, zavolajte Duráku. Práve hádžeme ľudí do oschudia. O chvíľu sa to bude žrebovať. Je tam dosť veľa mien. Pekelný ružový okolo kotol. 250. Napríklad zlosovanie je Oliver Samper Šuliman. Jumper či Samper? Šuliman. Moment, prečo to je druhý raz? Koľkokrát zdieľal, toľkokrát tam je. Aha, takže opäť je to Oliver Samper Šuliman, Oliver Samper Šuliman. A Matej Baran, Ilja Baran! Vraj vzniká nová hardkorová kapela v Bardejove. Si v žrebovaní. Michal Šuťak taky poznáme. Juilete. Rýchlo. Aha, ja aj to tak, hej. Dobre, posledný obriezok. A je to obriezka. Takže ideme na to. Hej. Dneska bude špeciálny Ešte host, toto. ktorý bude žrebovať tretie tričko. A ešte toto, jasné. Nezabudni, všetkých musíš dať. Neoklamuj. Nie, mne nemôžete dať robiť dôležité úlohy. Asistentka stále mieša. Len miešaj. Premiešaj to. Miesi. Ak by niekto nevedel, tak žrebujeme. miešaš? Ak by niekto nevedel, tak žrebujeme. Čo to žrebujeme? O nádherné vecné ceny. Prvou je takáto šiltovka, alebo takáto. Zo zosovania ide aj pijak. Farbu si... Druhou cenou je veľkolepé USB. A posledná cena je hodinka za 30 000. Ďakujem. Hodinka za 30 000. A poslednou cenou je tričko. Pánske alebo dámske? Vyzerá to na unisex. Dobre, tak poďme žrebovať. No, dobre. Poďme na to. Prvú cenu vyžrebuje náš špeciálny gast, ktorý sa volá Vec. Vec, poď sem, Vec. Zvonili ste. A prvá cena je šiltovka. No. Tu je to. Tak žrebuj. Dobre, vyžrebujeme prvého. Premeno Ivka Trdlo-Hariňová. Ivka Trdlo-Hariňová vyhráva šiltovku, niečo navyše. Farbu si na Facebooku napíš. Akú chceš farbu? Dobre, druhé. Vantata. V ako Vantata, počkaj, ja ti to podržím. Zavriem moje šikmé oči. Či tvoje šikmé oči. Žrebujeme, poriadne to premiešaj. A výherkyňou sa stáva Kamila Gregocká. A vyhráva čo? Vyhráva trička. Farbu a veľkosť nám pošli na náš Facebook. Na Ternete in. Dobre. A poslednú, ešte zavoláme Vec. A vyžrebuje poslednú cenu, ktorým je album Niečo navyše na doraz. So všetkými hitmi. Hej, dohoda bola raz! Dobre. Poriadne to premiešaj, Vec. Zoberiem to z dna. Zober to z dna. Mám to. Moment. Kristína Fricek Zamborská. To sa mi vôbec nepáči. Kristián Fricek Zamborský. Je to možno. Takže všetci máte ceny. Budeme vás kontaktovať. A dneska štartujeme naše turné. Ďalšia súťažná otázka je, prečo je Vilo taký veľký Teraz to strihneš za titulky. To